mám obci nárad na Dream Farme. Táto farma naozaj vyzerá ako farma snov. Je to aj preto dobrou správou, lebo doteraz sme počuli hlavne to, ako sa to nedá. Takže ja by som sa veľmi rada opýtala na tú celú genezu, ako ste začali, či ste mali nejaké poznatky z detstva, ako napredujete. Začali sme tak, že pred 3 rokmi, keď sme kúpili vlastne dom, tak ja som už predtým rok sa venoval štúdiu záhradkarčenia. Objavil som takého kanadského pestovateľa, ktorý sa volá JM, ako Jean-Martin Fortier. To je to kanadský pestovateľ, taká superstar v rámci ako farmárskeho sveta. Predplatil som si jeho kurz a začal som v podstate online študovať cez rôzne videá, knižky a podobné veci. No a potom proste prišli sme k tomu, že začneme pestovať a musíme nájsť vlastnú pôdu a začneme robiť tieto veci. V detstve som vyrastal ja v dome, čiže mám nejaké predošlé skúsenosti samozrejme. Bol som taký skôr odporca takých vecí ako záhrada, ale nejak sa to objavilo vo mne. Čo všetko tu máte teraz? Momentálne tu máme viacero šalátov, viac menej špecializujeme sa alebo chceme sa zameriavať na takú vysokoobratkovú zeleninu. Viac menej všetko, čo je do 60 dní, všetko, čo je nad 60 dní, povedzme maximálne do 90 dní, ktoré vlastne od toho, kedy to zasadíte do zeme a zoberiete, tak čo je viac ako na 90 dní, tie rastliny sa tomu nevenujeme. Čiže klasické šaláty, reďkovky, červená repa, mrkva, špenát, zeler, petržlen, nejakú brokolicu, uhorky, pak choj, tu máme teraz momentálne. Čiže viac sme tie veci, ktoré sú prezimované a vlastne sadili sa počas minulého roka na jeseň, prezimovali a začali vlastne teraz plodiť. Jak brokolica napríklad, to bola minulý rok, a tento rok vlastne začína plodiť a vlastne dáva úrodu. Takže postupne ale prechádzame na špenát, na šalaty a vlastne také tie letné veci ako reďkovky, mrkva, červená repa a vlastne jarná cibula. Pestujeme tzv. Regeneratívnou formou, vlastne na hlbokom mulče, čiže vlastne všade na všetkých záhonoch je kompost a vlastne pôda sa neobracia, vlastne žiadne akoby rotavatorovanie a podobné veci nerobíme. A takže to je vlastne, my sa každým vlastne do tej pôdy ako keby pridávame organický materiál a tým, že extrahujeme vlastne, tým, že každú tú rastlinu, ktorú nasadíme, tak ona extrahuje nejaké živiny, a tak samozrejme snažíme sa to nahradiť tej pôde. Nie sme tak ako bežní pestovatelia, že proste dáte pôdu, zoráte ju, povedzme, potom rozrobíte a dáte nejaké chemické hnojivo. Čiže ako, nie sme bio, ale sme skôr regeneratívna forma. A v rámci odbytišťa trhy, samozrejme v Ňarade, v Bratislave, okrem toho, že robíme rozvoz balíčkov, vlastne týždenný na týždennej báze, momentálne teraz niekedy je to 2-krát do týždňa, niekedy raz do týždňa, priamo rozvážame zeleninu domov, potom máme odberateľov, ako je Jeme, máme teraz také farmárske potraviny, Babičky sa to volá, takže tam postupne nejaké boli aj nejaké reštaurácie, do ktorých sme dodávali, len tie teraz stoja, takže momentálne sa sústredujeme na priamy predaj priamo. Vy, Vaja, riešite aj tu, teda práca na poli, aj ten rozvoz. Všetko riešime zatiaľ dvaja. No. Je to komplikované, samozrejme, že hľadáme nejaké spôsoby, ako to optimalizovať a ako robiť tú efektivitu čo najviac. Že musíme hľadať spôsob, ako a čo konkrétne vypestovať, lebo teraz tá diverzita tých produktov musí byť ďaleko väčšia. Keď chceme dodávať produkty priamo zákazníkom, tak oni nechcú len jeden produkt, ale chcú povedzme 6, 7, 8 produktov. A vlastne tá variabilita tých produktov musí byť väčšia. Takže teraz aj sadíme viacero druhov a nešpecializujeme sa len povedzme na 5 druhov, ktorých je v podstate väčšie množstvo, aby sme vedeli ich povedzme niekde predať, takže tak. Ako sa vám darí tu na Žitnom ostrove? My sme veľmi prekvapení, nie sme ani jeden odtiaľto. Pestovanie, všetci vieme, že Žitný ostrov je v podstate meka pestovania, meka záhradkarčenia a poľnohospodárstva. Pôda je veľmi úrodná, počasie je veľmi prajné. Po ľudskej stránke super. Je tu strašne veľa ľudí, ktorí sú ochotní vám pomôcť. Postupne nadväzujeme kontakty, čím sme tu dlhšie, tak tým je to lepšie a lepšie. Takže veľká spokojnosť.